Vysvetlíme si príklady o naklonených rovinách. V prípade, že sa teleso nachádza na naklonenej rovine, ktorá zviera uhol alfa s vodorovnou rovinou, pôsobí naň ťažová sila Fg. Tu dokážeme rozdeliť medzi dve sily. Jednu, ktorá bude rovnobežná s podložkou, sila F2, a silu F1, ktorá je kolmá na podložku. Ako vidíme, uhol alfa sa nachádza aj priamo tu a pomocou funkcií sinus a kosinus dokážeme vyjadriť sily F1 a F2 ako násobok k ťažovej sile. Keďže F1 je priľahlá odvesná v tomto pravouhlom trojuholníku k uhlu alfa, vieme ju vyjadriť pomocou kosinusu a silu F2, ktorá sa nachádza aj tu, je protiľahlá k uhlu alfa, vieme ju vyjadriť pomocou sinusu. Tretia sila je súčinom koeficientu trenia a sily, ktorá teleso pritláča k podložke. Sila, ktorá teleso pritláča k podložke, je vlastne rozložená táto sila F1 a tu sme si už vyjadrili ako mg kosinus alfa. Tretia sila vždy pôsobí proti pohybu telesa, čiže toto teleso na obrázku sa už pohybuje, keďže naň pôsobí tretia sila v opačnom smere. Pri príkladoch naklonených rovín sú dve možnosti. Buď sa teleso pohybuje nadol so zrýchlením, alebo teleso stojí, respektíve sa pohybuje rovnomerne. V tom prípade zrýchlenie je nulové. A v smere pohybu pôsobí na teleso výsledná sila. Ak je zrýchlenie nulové, tak výsledná sila ako rozdiel F2 a FTR je 0. V prípade, že sa pohybuje so zrýchlením, tak výsledok bude nenulový a bude teda kladný v smere nadol. Čiže ešte raz vieme napísať z druhého Newtonovho pohybového zákonu, že rozdiel síl, čiže ich nejaká výslednica síl v smere pohybu, sa rovná súčinu hmotnosti a zrýchlenia. V prípade, že je to pohyb so zrýchlením, Ačko buď by sme mali mať v príklade zadané, alebo by sme si ho mali vedieť vypočítať. V prípade, že je v príklade určené, že sa teleso pohybuje rovnomerne, tak vieme, že zrýchlenie je nulové a tým pádom pravá strana je nulová a vieme, že F2 sa musí rovnať trecej sile. Následne už budeme len dosadzovať za neznáme F2, FTR a prípadne Ačko, ako ho budeme potrebovať vypočítať.